aspoň jeden prišiel. Čo toto predávate, prosím? Nepredávame nič, rozdávame. Áno. Samozrejme, kapustničku si dáte? Ako koštujem jednu? Klasík ledu. Čajček. Naberá sa. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Je to vlastne už druhý ročník. Rozhodli sme sa minulý rok prvýkrát, že Vianočné sviatky sú tými sviatkami, kedy aj tí, ktorí vlastne nemajú žiaden domov, by mali dostať aspoň na chvíľu takú predstavu toho, čo to domov je. Takže vtedy sme sa rozhodli v našej nadácii, že budeme robiť každoročne takúto kapustnicu pre bezdomovcov a tento rok sme požiadali o spoluprácu aj Slovenskú katolícku charitu. Minulý rok s nami spolupracovalo Ministerstvo obrany Slovenskej republiky. Tento rok už nemali zásoby, pretože minulý rok sme ich rozdali, ale chcem sa veľmi pekne poďakovať Slovenskej katolíckej charite, ako aj pár známym, či už Igorovi Vicelovi, Borisovi Kolárovi, Fanrádiu, spoločnosti Slovmaty, ktorí to vlastne finančne tiež podporili spolu s nami. A v podstate od včera až do 22. decembra každý deň až vlastne do 10. do večera sa môžu chodiť bezdomovci alebo aj sociálne odkazaní ľudia, ktorí dostanú jednak super kapustnicu, ktorú varili na strednej škole na Farského v Petržalke a je úplne fakt, že super a ja som ju jedla. A plus teda Slovenská katolícka charita im bude rozdávať oblečenie, nejaké topánky, nejaké kozmetické prostriedky a tak ďalej. Na deň sme počítali asi 500 porcií, to je približne 160 litrov. A tu na námestí pred Hviezdoslavovým divadlom, pred Redutou, rozdávame týmto ľuďom kapustnicu, čaj a chlebík. Vynikajúca. Ja som na ňu veľmi vďačný. Veľmi vďačný. Dnes som si dal 3, zajtra si dám 4. Zvýšim dávku. Tak nadácia Solidarita Moniky Beňovej-Flašikovej nás oslovila, že teda každý rok ako dávajú tú kapustnicu a čaj a dohodli sme sa, že my by sme teda pripravili oblečenie zimné, topánky, bundy, teplé svetre, šály, čiapky a to vlastne nám začali ľudia nosiť do skladu Solidarity. Takže vďaka Solidarite ľudí, čo nám vlastne doniesli to oblečenie, môžeme teraz pomôcť my ďalej ľuďom bez prístrešia, ktorí tu chodia na tú kapustnicu. No a každý sa zastaví, jeden potrebuje ponožky, čiapku, ja neviem, rukavice, tak to všetko, čo im treba, tak im dávame. Možno budú teda na tie Vianoce takéto malé darčeky mať. Pravdepodobne každá táto charitatívna vec má tú svoju myšlienku nielen vo vianočnom období, ale tie Vianoce sú asi také špeciálne. No a ja si súkromne myslím, že každý človek, ktorý môže niekde pomôcť, tak by mohol. A neviem, to je taká možno, že základná myšlienka, ale asi každej charity. Proste, kto môže z jednej strany niečo dostal, možno, že bol správny čas na správnom mieste, možno bol trochu šikovnejší, možno sa mu viac darilo, tak je potom dobre, keď pomôže zase ľuďom, ktorí možno toľko šťastia niekedy nemali. 17 rokov už môžem zaklepnúť, že som vonku na ulici a stále len vonku. A zatiaľ ešte žijem. Toto, čo mám tu teraz na sebe, to mám tu odtiaľto. Áno, už som aj zobral, aj spacák, všetko, áno, od ponožky, všetko, áno. A veľmi pekne som im poďakoval. Dajú mi deku, dajú mi oblečenie. Som rád. Pani Monika, veľmi pekne vám ďakujeme. Máte veľké srdce a máte tam u nás máte tiež v tom srdiečku veľké plus. Ďakujeme pekne.